Víkendová televízna debata medzi lídrom Oľanom Matovičom a lídrom PS Trubanom bola plná ľútosti. Matoviča, ktorý sám seba nazval starým výsadkárom, sa najskôr dotkla Trubanova kritika, že doterajšia opozícia odstránila iba malé figurky. Matovič začal s výpočtom, koho všetkého dali dole, a napríklad takého námestníka generálneho prokurátora Šufliarského dal zostreliť ako zajaca. Na to sa rozľútostil zase Trubán, že ho Matovič kedysi nazval feťákom a vyčítal Matovičovi, že sa s každým v opozícii iba háda. To ale Matovič odmietol, lebo on sa nikdy s nikým nepohádal. A dokonca aj s lídrom KDH Hlinom sa pohárkali až v júni. A to vtedy, keď sa Hlina začal mojkať s Trubanom. Toto bola neuveriteľná debata. Tento vážne. Igor M., hej? Áno. Rád ukazuje pred kamerou rôzne papiere. To ste si už iste všimli. A ten druhý, Trubán ten zase rád ukazuje tetováž. Ale nie je vždycky dobré ukazovať. Ja som také počula, že jeden dohadzovač sobášny mladému mužovi chcel ukázať jeho nádejnú budúcu slečnu, chcel jej dohodiť, tak ho išiel ju ukázať. No a keď tam prišli, ten si ju obzrel, ten mladý muž, a potom pošepkal tomu dohadzovačovi, čo ste mi to ukázali pre Boha, však škúli, nohu má kračiu, nosisko má veľké. A dohadzovač povedal, nemusíte šepkať, je hlucha. Je vidieť, že opozícia bude opäť tradične silná. Po ďalší. Ale poviem vám taký vtip, že stretli sa v politickej debate lídri všetkých slovenských opozičných strán a nepohádali sa. Koniec vtipu. Koniec vtipu, no. Skvelé.